Máme za sebou ďalší pestrý týždeň na futbalové témy. Braňo Rado, vitajte. Ahoj. Ahojte. Myslím si, že všetky... myslím si, že diváci prišli o to, že už sme sa povadili pred týmto prerosom. A možno, že to mali ma zapnúť a to mali počúvať, ale dúfam, že niečo z toho ešte prenesieme. Ale diváci aspoň nevedia, kto z nás fandí Dunajské, a do Slovanu. Takže myslím si, že toto by mohla byť ústredná téma. Boj o titul skutočne naberá na obrátkach. V piatok hodil do ringu rukavicu DAC Dunajská streda, výhrou nad Podbrezovou. Všetci sme ten zápas videli, tak čo vás tam najviac zaujalo? Zaujal ma vlastne zaujal ma ten, ten, ten obrat tej Dunajskej stredy v zmysle, že strašne ťažký mala ten vstup do zápasu samozrejme inkasovať v tretej minúte. Je nepríjemné doma, keď si pod takýmto tlakom. Už sme sa tu o tom rozprávali, že dôležité a rozhodujúce určite bolo aj to vylúčenie, čím sa Dunajska dostala do, do, do presilovky, do výhody. Ale i tak poviem, nie je jednoduché asi vlastne dostať sa, dostať sa cez to, zvládla to aj vďaka teda jednej chybe brankara, aj keď tú loptu ťažšie videl, ale bo, také góly by nemali padať. A chcem tým povedať, že Dunajska ako keby naskočila, tak, takto, takto bojujú majstri, takto sa vyhrávajú dôležité zápasy o titul. A môže to byť na naozaj veľmi, veľmi rozhodujúce, lebo už týždeň, dva sme dozadu hovorili, že, že takéto zápasy budú rozhodovať. Tam tie body, či si navzájom kto koho okradne a obere a tam, tam boli k tomu vlastne Podbrezová bola k tomu nesmierne blízko. Čiže si myslím, že Dunajska urobila veľmi, veľmi dôležitý a psychicky dôležitý krok. Len mali by sa zamyslieť nad jednou vecou, ako si vravilo, že inkasovali v tretej minúte, v, úvode prvého poločasu a tesne pred tým vylúčením, vlastne, ktoré prišlo v úvode druhého poločasu, tam bola ďalšia čistá šanca Podbrezovej e... a tam, ak by dala Podbrezová gól na 0-2, teda, keď to berieme z pohľadu Dunajskej stredy domácich, tak aj to vylúčenie by im nemuselo pomôcť na to, aby vyhrali, lebo už dvojglové manko by sa im za necelý polčas no. mazalo naozaj veľmi ťažko. Takže Podrazová ukázala, že môže byť aj ona tým faktorom, ktorý môže zamiešať tie majstrovské karty. No ale bolo zvláštne, že sa nepoučila tá Dunajská z toho, že stúpila zle do prvého a stúpila rovnako zle aj do druhého, akurát s tým šťastím, že tá lopta proletela pár centy nad brvnom, keby letela dnu, tak je 02. a zase by ten zápas na bol úplne iný rozmer a tam už by sme sa potom mohli baviť o tom, či by vôbec prišlo nejaké vylúčenie a čo by sa a to už je iba akademická debata, to proste Dunajská vyhrala, áno, zvládla veľmi dôležitý zápas a zároveň dostala, toto je vždy výhoda, keď hráš prvý a vyhráš a urobíš Vytvoliš tú pár. svoju robotu, tak vytvorila tlak na Slovan a bolo vidieť, že v tom prvom počase včera na tehlnom poli ten Slovan to s Banskou Bystricou tiež nemal vôbec, ale vôbec jednoduché. V súvislosti s Dunajskou stredou sa často hovorí o zranenom Krstovičovi, ktorý skutočne tej Dunajskej strede chýba, ale teraz ho fantasticky zastúpil Dimun, sviatočný strelec. No, tam sa zranil aj Niarchos a majú stále problém Gavrič a tam proste chýbajú títo hráči. Nastúpil Kalmar od začiatku, tiež neviem, v akom je, akom je stave, lebo často teda na moje prekvapenie striedava, ale to je rozhodnutie trénera Gulu. Mne sa ten hráč nesmierne páči. Hovorím, on má taký, taký, prínos predtým ako Vladovajs napríklad v Slovane a, a podobný takýto hráči. Uh, nahradili ich iní a áno, je rozhodujúce, keď ti, keď ti, chýbajú strelci, môžeme sa o tom baviť aj v prípade presne Neapola, Osimena a podobne, že keď ti chýbajú takíto hráči, že môže to doľahnúť na ten tým, nevieš sa presadiť, si na to zvyknutý, naučený, Vie, že ten hráč ti tie dva góly alebo jeden gól minimálne strelí v tom zápase. No a teraz to vyšlo na na pri prvom góle, ale jednoznačne teda aj kusisko šťastia, Luha či nevidel dobre na tú loptu, ale neskutočne zle ju vyrážal, to, to, bol, to bol, nešťastný okamih. Po tomu to tomu dal ako To, vlastne tam už nemal problém a, a naopak, pri tom druhom góle vyzvihnúť zase robotu Žolta Kalmára, ktorý asi si teda predpokladám, že si za, zakričal, nespanikáril, s tou loptou sa ideálne žod otočil a dal mu ju naozaj ako na podnose, ten ju umiestnil k týčke nechytateľnej. Čiže Dimon, myslím si, že, že... to tu spomínal, ty si ty si hovoril, že asi, asi prispievať nebude, ale, ano, že... ale po, potešilo ho... Že, tak ja, ja, ešte poviem, že tréner vlastne povedal na tlačovke Gula, že keby to vedeli, teraz podpísal novú zmluvu z že keby to vedeli, že bude strieľať góly po podpise, tak vlastne už mohol dávno s nimi podpísať okay. zmluvu. Čiže v podstate zarobil dva razy, lebo podpísal novú zmluvu a potom, keď dal tie dva góly, ak sa ho pýtali po zápase, že koľko teda prispieje do pokladne, tak povedal, že nič, lebo je pokladný gón. Takže... Ale tak predpokladám, že si to nejak s chlapcami vyrieši, a, ale asi až po sezóne. Tá, tam ešte ostáva 5 kôl konca a ak by to Dunajské vyšlo, tak tam by teda boli obrovské oslavy. Určite, Myslím si, ale... že Dunajska sa bude musieť z tohto zápasu poučiť aj z toho hľadiska, lebo podbrezova naozaj, nielen tie, úvody, také, také, tie nástupy, hneď tie prvotné, tie minuty, ale vôbec ten, ten úvod zápasu bol viac v prevahe tej podbrezovej. Ona naozaj lepšie, ako keby vstúpila, bola pripravená. Čo ja neviem, či si povie, že nemala čo stratiť, však stále máš o čo bojovať a toto z, uh, mohla Dunajská, mohlo ju to dvojnásobne mrzieť. Teda. No to isté včera Banská Bystrica ten prvý počas oni hrali odvážne na tom telnom poli a boli tam situácie, keď ich riešili výborne aj tá výstavba útoku a všetko a naozaj sa mi páčili, že nebolo to žiadne nejaké murovanie, alibistické niečo, ale chceli hrať vychádzalo im to a tam tie niektoré veci boli v istých fázach lepšie ako Slovan, až to aj dospelo do toho, že si vlastne vybojovali pokutový kop, ktorý síce odobril až ale odobril ho správne, lebo jednoducho Fernando de Marco bol v tom súboji neskoro a tráfil ho. No mňa potom zaujalo to, čo nasledovalo potom. Samozrejme, jedenáctku má skopať tento, ten, ktorý si verí, že ju premení. Môžeš si veriť veľakrát a nedáži to je jasné, ale veril si. No len je tam polievka, ktorý je na naše pomery prvotriedný kanonier, navyše superi s Krstovičom, ktorý je zranený o korunu kráľa strelcov. Obidva majú 15-15, Dukla môže ísť do vedenia na tehelnom poli so Slovanom, kde mimochodom polievka predtým zápas, keď tam Dukla hrala, dal dva góly, a parádne góly. Parádne góly. A teraz ee, si tú loptu na bielý bod postaví niekto iný. Ja som sa rozprával po zápase s Robom Polievkom. Som sa, prekvapený som sa ho pýtal, že Robo, čo sa stalo? Prečo išiel Faško kopať ten pokutový kop? On povedal, ako správny líder, správny kapitán. My sme Dukla Banska Bystrica, my nie sme Robert Polievka, my sme tím a jednoducho prišiel za mnou vieme, že mal zdravotné problémy vážne a možno si chcel to sebavedomie trošku nabudiť. A teda povedal Polievkovi, že chce to kopať on. to... on dal hlavne gol v nie? Myslím, keď sa nemýlim. Môžem vygoogliť z to ti to teraz myslím, že áno. v, každom prípade, v každom prípade to teda dopadlo tak, že to išiel kopať Faško a Polievka po zápase vôbec neodsúdil spoluhráča, naopak podržal ho, sme tým, bojujeme ďalej. Ale Robo mal napriek tomu, že teda nekopal pokutový Koba mohol relatívne ľahko prísť k e, golovému zápisu, mal tam nejaké príležitosti, dokázal sa uvoľniť, bol nebezpečný, mne sa jeho výkon veľmi páčil. Tak Braň, on, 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 má ten, on má ten drive, on ho má, on má ten drive, je dobre fyzicky pripravený a tomu strašne pomáha tým pádom plus tie góly, ktoré dal. Samozrejme, že to sebavedomie je vyššie a e, boli tam akcie, keď naozaj tých slovanistov zamotal a akurát chybalo už to len lepšie alebo presnejšie zakončiť, alebo mu to v poslednej chvíli zblokovali, vypichli, ale zamestnával tú obranu slovana. No ako sa na reprezentanta patrí, dá sa povedať. V jeden okamih brána to s že vlastne tá listry mala aj vďaka jeho, jeho sebavedomiu a jeho kvalite technickej návrh v tom úvode, lebo on, si, on, sa nebojí zobrať si tú loptu a vlastne niečo s ňou vymyslieť. Možno aj niekedy na úkor, že tí hráči, áno, bolo vidieť, spoluhráči rozhadzovali, že chceli, ale toto je tá niekedy nevďačná poloha a postava lídra. A tam mu naozaj veľmi, veľmi málo chýbalo. Tam je jedna taká tá obalovačka, ktorá, ktorá vlastne nakoniec Trnovský s ňou nemal až taký problém, ale ona bola zle kopnutá, nie, alebo tak nie ideálne. Tam bol priestor na to, presne on to dobre videl, aby, aby z toho padol gól a to sú pre neho a pre takýchto kanonierov ideálne, ideálne príležitosti. Tam opäť môžeme sa baviť o tom keby-keby, mohlo byť 0-1, 0-2, ale na, Bystrica ma veľmi, veľmi milo prekvapila a na, naopak Slován, či bol nejaký zahriaknutý alebo z čoho, tá defenzíva, trošku trošku ako keby mali z neho rešpekt a strach, ale možno že správne. Možno že, sa, možno že sa práve preto na to zamerali, aby neinkasovali opäť prvý prvý. Čo postavilo slova na nohy, to bol práve Trnovského skvelý zákrok pri pokutovom kope. Uh, on sám tvrdí o sebe, že on miluje tieto situácie, miluje pokutové kopia. a potvrdil to, vybral si stranu. Škoda, si... že to ne- aj s Bazileom, no ale tak to, a, aj, tak je, iná pesnička. Tam, tam to by sme a, asi chceli príliš tam pri tom rozhodnutí. Druhá vec, čo postavila Slovan na nohy, bola skvelá lovatová štandardka v závere prvého polčasu a úžasná koncovka Kankavu. V podstate do kabín sa išlo za stavu 1-0 no a po zmene stranu Slovan využil tie svoje prednosti, tú svoju kvalitu a v podstate ako to už chodí, ono sa to potom to už ide ruka v ruke. Nedal jedenástku a ešte sa to na neho zosypalo ešte viac na toho Faška, pretože potom, po tej prúdkej, dobrej lovatovej lopte, kde mu vlastne ten protihráč vletel, ale nezareagoval vôbec ten Faško a vlastne ten prvý gol, že jedenástku nedal a ešte prvý gol ide na jeho vrubno. Tak to chodí, keď v tých zápasoch, že už keď sa ti proste presne dariť, že sa to potom na teba začne nabalovať. A tým, že Slovan dal ten ukludňujúci prvý gol tak potom po prestávke už rozbalil aj tú svoju ofenzívu a boli tam naozaj góly, ktoré stáli za to, aj keď Čavrič mal pri tom svojom trošku šťastia, že to bolo tečované, ale samotné to, ako k nemu prišlo, to bolo vlastne z výkopu Trnovského. Áno, áno. z výkopu Trnovského, pretože myslím, lobtu. že zmrhal, ju iba lízol hlavou, predložil na Čavriča, no a ten pri svojej rýchlosti, dynamike a jednoducho futašil na bránu. Áno, mal trošku šťastie, že tam bol aj teč, no o Vajsovom priamom kope, tak to sa dajú zložiť básne, áno, to bola paráda. No a je až neuveriteľné, keď sa človek uvedomí, čo, že Čakve dal tiež veľmi pekný gól, ale prvý zaslovan, Keď pritom berieme, že obdivujeme ho, keď mal naozaj že špičkovú formu aj v tých európskych zápasoch, tak sme si vraveli, že to je neskutočný hráčik. Fantázia, parada. Loptu väčšinou pri tých útočných akciách Slovana, samozrejme, keďže je jedným z tých hnacích motorov stále na kopačke, a teraz sme si uvedomili, že on dal prvý gól za Slovan. Nie prvý gól v lige. Prvý gól za Slovan. A keď sme to spočítali spolu s Marekom, tak to bolo v 40. zápase. To ti až v podstate nejde do hlavy, keď sa teraz takto uvedomíš, že takýto futbalista s takými schopnosťami čakal na ten prvý gol v drese až tak dlho. Ale tak bol veľmi pekný. A on bol veľakrát blízko k tým gólom, čiže to bola otázka času. Niekedy mal vyslovene smolu, ale ale, Ale prešiňte, niekedy trošku nepustia. aj špekuloval, Nie. lebo niekedy urážite aj šťastie, ako sa vraví. A keď Slovan vybojoval to postupové víťazstvo a víťazstvo v skupine, v Európskej konferenčnej ligy, on kopal v nadsevernom čase pokutový kop, keď si dobre pamätáte. Uh -huh. A čo urobil kopol Palenkousku a skončil na, Brogne. na Brogne. Čiže teraz to už hádam, to prekliatie a to, čo ho muselo ťažiť určite, takého ofenzívneho hráča určite ťaží, keď si to, lebo on si to určite uvedomuje, že s každým príbudujúcim zápasom tá suma tých zápasov narastá a gól stále nie, nie. A bolo to včera vidieť, že aj tí spoluhráči, ako mu to dopriali, tá, tá, radosť v tom klopku, ako mu búchali po hlave a smiali sa, a takže je to, možno to je preslovám v tom ligovom finíši že ten Čakvetate to zase rozbali naplno, ako sme boli zvyknutí, treba z tej európskej pôdy, kde tie, tie, zápasy boli fantastické v jeho podaní. Jardo zmrhal po zápase, zhodnotil zápas ako taký, samozrejme vyjadril obrovskú spokojnosť nad jednoznačným víťazstvom, ale vyjadril sa práve aj na Čakvetadzeho adresu a bolo vidno, keď dostal otázku konkrétne na neho, on sa usmial a z neho išla veľmi pozitívna energia a emócia a veľmi ho chválil a hovorí, že nielen Čekveta ako taký, ale že celé mužstvo, že v podstate im padol taký balván zo srdca a cítili možno aj s tým Čakvem takúto ťarchu, potvrdil to aj tréner Kitka na tlačovke, že celé mužstvo si vydýchlo a celé mužstvo mu to neuveriteľne prijalo ten gól, aby to konečne zlomil. Zaujímavé je, že v tomto zápase neviedol z lavičky tréner Vladimír Vajzlov mal nejakú výrozu alebo chorobu a že sa tam objavil, niekde bol s respirátorom aj, aj. a tak, ale na lavičke nebol. Čiže prvý taký zápas v podstate po dlhšom čase, čo mohol byť druhý polčas už taký kľudnejší a pohodne hry bolo 3-0. On asi potrebuje, že keď tam sedí on na tej lavičke, tak to musí byť vždycky nervák. Ale tak teraz, teraz naozaj, no od tej 60. minúty, už keď viedol Slovan 3 už to bolo predsa len jednoduchšie. Pre Oni boli počas zápasu s Borisom Kitkom v kontakte a práve aj Boris Kitka hovoril, že niekedy je to taký, taká iná perspektíva, že keď sa pozerá z tribúny, ako keď sa pozerá z tej čiary, takže veľmi ocenil ako aj ten e, nadhľad, by som povedal, Vladavaj sa. Vrátim sa ešte k jednému momentu, o ktorom sme sa bavili predtým, a síce o nevydaranom víkende Faškovcov dokopy, že ty si spomínal ten prvý gól. Ja by som povedal, Faško Bansko-Mistrický pri 11 tú situáciu nezvládol, lebo to bola zle kopnutá jedenáctka z môjho pohľadu. Ideálne vo výške Trnovského, ale naozaj vynikajúci zákrok Trnovského na druhú stranu. Ale pri, to, pri tej štandardke, ako lova to kope fantasticky. A oni, ak mali to tak rozdelené, že Faško mal mať na starosti Kankavu, tak tam nemá, tam, nemá šancu. Tam keď sa on rozbehne, sme sa o tom bavili, on má neskutočnú silu, tá, tá výšková preváha tam nie je ani pre jedného, oni sú zhruba rovnakí a predpokladám, že keďže Faško je skôr kreatívny hráč a dopredu, tak on to bránenie asi nebude mať ďalej. No musel pred sebou toho mal no, no, ale, za sebou. Ale on to, či to tak číta, či to tak vie, vieš, to, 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 chcem práve povedať, že či to bolo vhodne, vhodne, vybratý hráč na to, aby on práve bránil Kankavu, ktorý, ktorý, ktorý proste mal tak... Však to bola, to bola strela nohou. To bola však bomba. To, však to takú, tá, tak, predstavu, keby tam bol ten kudák, <laughs> tak, tak, ho možno tak tam zrazí, že ešte možno zaplať pámu, že sa mu vyhol. A, a keď som spomínal Faškovco, tak presne druhý, druhý, mladší v Podbrezovej bol tým Smoliarom, ktorý vlastne inkasoval tie dve žlté karty. Ja už som si povedal, že rozhodcom sa vyjadrovať nebudem a ja si myslím, že keďže ich udelil, tak asi boli správne. A no, bolo to pre nich, ale obidvaja sú neskutočne perspektívni hráči, vynikajúci hráči. A stále hovorím, že aj tá jedenáctka, ktorú možno nezvládol, aj tieto chyby, ktoré sa stávajú, sú nevyhnutné pre ďalší vývoj a rozvoj toho hráča, jedného aj druhého. V prípade mladých chalanov, oni sa z tohto dokážu odraziť a z tohto poučiť. A ja by som presne na to práve apeloval, sa mi páčilo aj tréner, šťastný, ako to vyhodnotil, že to nebola žiadna chyba, že nedal 11, aj to, že si to vybral. A to isté by som práve poukázal aj na tých ostatných. Chyby, chyby ťa posúvajú. Takže naopak, ja si myslím, že aj keď mali ťažký víkend, tak ich treba pozbudiť, podporiť a nech, nech nám takíto hráči napredu. Však to je, to je pre našu budúcnosť, pre našu reprezentáciu. Ja som teraz aj zvedavý, ale keď, keď už sa teda bavíme takto, otvorene, tak aby ste spomenuli všetko. V Dunajské bolo vylúčený z Podbrezovej mladší Faško. Tu riešil Vár nielen penaltu pre Banskú Bystricu, ktorú je prisúdil, ale riešil tam aj tú motanicu medzi Čavričom a hráčom Banskej Ča... Bystrice. Hm bolo tam, áno, bol tam súboj, Šaverič ostal ležať, ten mu kolík mi pristúpil prsty na ruke, bolo vidno, že tam má aj krv. A No, Potom a ako... druhom polčase je obviazané, čiže asi, asi toho, aj, aj, ho to bolo, asi to bolo poriadne prístupené. No, naozaj, ty si predstaviť, ako to boli, keď ti kolíkmi stúpia na, na prsty na nohe, kde máš, ktoré ako keď ti pristúpia ruku, ale no, reakcia bola samozrejme klasicky horkokrvná a protihrač šiel k zemi. Vár to vyhodnotil na žltú aj s rozhodcom, tak e, tiež samozrejme. Už máš plný internet rozporúplných názorov. Jedni sú za to, že mal byť Čavrič jednoznačne vylúčený, ďalší, že nie. Neviem, ako teraz v tomto prípade rozhodcovia postupovali, čo volili, že či to bolo teda ako reakcia na to bolestivé pristupnutie ruky, alebo len hovorím oplácanie, sme vedeli, že oplácanie je začervenú tak. To vie, ako to vyhodnotí aj komisia rozhodcov. No. Riešilo sa to, že vlastne má tam byť tá intenzita aj toho, v prípade toho oplácania. A za mňa červená karta. Lebo on mu mohol dosť ublížiť, on išiel cez achilovky, vlastne, možno, že nechtiať, alebo teda nechtiať. ho chcel kopnúť, ale samozrejme nevybereš v tej chvíli, kde ho trafíš. No, odzadu hlavne, ale no odzadu tušil. on ho netušil a za to, za to mohli byť takisto, ako že mohlo to mať ťažké následky. A za mňa, to sa poveriem, ale neovplyvnilo to svojím spôsobom, ako zase nech sa bavíme aj tak, no neovplyvnilo to zápas, rozhodca si to zobral na svoje triko, udelil žltú kartu, skončilo to tak, ako to skončilo. Môžeme sa baviť o, o pohárovom zápase Slovana s Oskalicou, kde Slovan v 90. minúte mu odpískali 11 a rozhodcovia už majú tresty. A to je to, čo vravím, aj, aj, var, aj hlavný. To je to, čo vravím, že tak ako robia hráči chybu, tak ako ju robil stoper Slávie, o čom sa sa budeme sa baviť, budeme baviť proste, a obrovskú, tak takisto urobí aj rozhodca chybu a Iná Prezá... možnosť nie, proste treba to akceptovať a s tým, že áno, bude potrestané, no bude potrestané. Zaujímavé je, že napríklad tréner Banskej Bystrice to hneď v pozápasovom rozhovore televíznom, Michal Častný, vôbec nespomínal tú situáciu. Aj, aj. Spomínal penaltovú situáciu, spomínal to, že potom Slovan vyhral zaslúženie a do tohto vôbec nešiel. A Čiže... bolo to priamo možno... pred ním, on, on gestikuloval štvrtému rozhodcovi, takže videl to. Možno iný tréner by práve na tom postavilo svoju obhajobu celého toho, dá sa povedať, debakla 04, ale on to vôbec nespomínal. Čiže uvidíme... Preto som hovorím, preto som zvedavý, ako zareaguje komisia rozhodcov na to. Ja by som sa vrátil opäť do Čiech, že mne to tu chýbalo, a ja už som to spomínal, rozhodnutia rozhodcov po zápase dôležitých situácií si hneď verejne pred médiami obhajujú rozhodcovia v Čechách. Proste vystúpia a povedia. Toto, ne, nemáš možnosť nejak klas otázky, akože polemizovať a, a riešiť to. to vysv, dá, dá ti tvoje, ale svoje dá, vysvetlenie. dá, lebo to absolútne to vys, vystihuje tú podstatu. A áno, tiež majú obrovské problémy. E, robia chyby, hlavne teda privare, čo je, čo je dosť zvláštne. Ale vravím, no tak dostane tres sa tu vyhodnotí a dovidenia, ale hneď sa aspoň vie, prečo to tak vyhodnotil, prečo to tak bolo a následne si myslím, že veľakrát potom práve tí hráči sami nevedia, čo si môžu, čo si nemôžu dovoliť, to je čo, čo sa bavíme, čo je ruka, čo je nie to je síla, ruka. Toto, že ten vypadá, je ten Várby, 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 keby ešte, vôzny. ešte horúcejšiu kašu, lebo to aj tie ruky. No tak ruka na 10 spôsobov, to mi prípada už, keď si mám jedálny lístok, že budem mať kúra na 10 spôsobov. Áno, Jak ruka taká, onaká, išlo proti lopte, nešiel, ostala nie, keby, keby sa tí rozhodcovia po zápase iba k tomuto aspoň vyjadrili k tým, tým rozhodujúcim, sporným, nazvime to, dôležitým momentom, tak si myslím, že... Jasné, že tá debata by to by čistý by bola, by bola... ľudia by to inak vnímali, lebo u nás to, pamätáte si, ako to bolo u nás, kedy si úplne striktne, u nás mali práve naopak zakázané hovoriť. Mohol si ho pred tou kabinou rozhodcov čakať aj do Aleluja, ale on mlčal ako ryba. Áno, lebo nemohol. Boli výnimky, ktoré sa postavili a, a rozprávali, ale väčšinou to bolo tak, že sa práve odvolávali na to, že... Že nesú... majú zakázané. V každom prípade takáto transparentnosť je takým sviežým vánkom. No určite akéby... všetko, vo všetkom je dobrá transparentnosť. Určite lebo áno. aj ľudia si potom nemusia, nebudú... Po, dobre, vypočujú si to jeho vysvetlenia a povedia, no to je tlk, aj tak to odpískala zle. Ale nemusí byť milión všelijakých zákulistných rečí, ten kúpil to, tento predal, hen tam to, čo len zbytočné vášne, hádky a neviem čo všetko. Tak to by povedal, prečo to odpískal, ľudia by si povedali, dobre čo to je za hlúposť, ale aspoň by v tom, alebo by si pozreli možno pravidla, lebo sú aj takí, ktorí si pravidla pozrú a skonfrontujú si ten názor. Jednoducho, ale bolo by aspoň snaha o to vysvetliť niečo, čo ľuďom, čo ich nahnevalo, alebo čo im vadí, alebo čo mohol nahnevať aj jedného súpera, jedno mústvo druhému ústvo a vzniklo by tak niečo, že by sa ten futbal začal poberať tou cestou naozaj, že je férový a čistý. Ja som rád, že po tomto kole sme síce otvorili aj tému rozhodcovia, ale skutočne, či je to Dunajská streda, alebo je to Slován, tak splnili si tú svoju úlohu. Pred domácim publikom zápasy vyhrali, teraz ale obaja cestujú von. Dunajská streda do Trnavy, Slován do Žiliny, čiže pre oboch to bude mimoriadne ťažká úloha. A stále sa čaká, že kto zakopne ako prvý a ako sa, ako sa tie majstrovské karty rozdajú. Ja som veľmi zvedavý, teda ako to obaja zvládnu. Vieme, že Slovan hrá opäť pohárový zápas, čiže zo Skalicov odvetu, čiže má ten, má ten program nabitejší ako v podstate Dunajská streda, ale na konci týždňa musí no, hlavne, naplno. Hlavne na tú Žilinu teraz nemá teraz veľmi dobré spomienky ten Slovan. V podstate tá Žilina si s tým parka urobila niečo, čo by malo kto čakal, že taká mladá Žilina dokáže pobrať body tak skúsenému Slovanu, aj keď teda samozrejme vieme aj prečo, že tá rotácia zostavia všetko možné, no ale idú pod Dubeň a ja som naozaj veľmi zvedavý, či ten Slovan to teraz rázne utne, tie žilinské zbojníctva na jeho adresu, alebo opäť to bude trápenka, nebo daj tam stratí body. Som no, fakt veľmi zvedavý. Trnava sa teraz o tom presvedčila, lebo tí Žilinčania mali naozaj neskutočné veci. Hrali, hrali odvážne, hrali sebavedomo. E, boli sklamaní po takomto výsledku a Trnavčania naopak boli za bod svojím spôsobom radi, lebo o čo predviedol, bola naozaj to, trafilo, to, bola, to, bola, krásna vec. Ale dobre, druhá vec je, že, majú, že mali, mali veľké problémy so, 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 zdravotnou situáciou. Ale Žilina teda vyzerá, že keď hrá uvoľnenie, je na koni. A takisto. Jej, oni si tam održali ten odstup, tá Trnava, čiže tam už sa veľmi od tie body, to čtvrté miesto, asi, asi, asi to tak dopadne že tá, tá, Žilina je strašne nepríjemný super a toto môže byť, toto môže byť ťažký zápas pre Belasich. U nás je to Slován a Dunajská streda, v Česku sú to Pražské S, ktoré hrali počas víkendu vzájomný zápas Sparta slavia Mali sme tam v základných zostavách dvoch Slovákov, Šranca a Haraslína. No a zápas priniesol 6 gólov. Čiže... No, to som inak veľmi rád, že práve títo dvaja sú opäť ústrednými postavami svojich tímov, lebo tie tí Pražské týmy sú naozaj dobre, dobre európske, respektíve obstojné európske mužstva a, a, bolo aj v tom derby vidieť, že sú tam oprávnenie. Šranc prvý gol dal za Slaviu akrobatickým spôsobom, naozaj. Hrlasin zase bojoval pokutový kop a Áno, čo povedať tomu, to derby bolo vypredané, samozrejme, však je to priamy súboj o titul. Slavia už, už držala v rukách zase obrad na čele tabulky, lebo ak by udržala stav 3-2, tak obodík zase sa posunie pred Spartu a Sparta by bola tá, ktorá musí naháňať zo šívaných. No, napokon to dopadlo tak, že v 93. minúte si dal stoper Slavie gól vlastný na 3-3, ale taký, že ja som naozaj čumel. No, stať sa môže všetko. Stať sa môže naozaj všetko pri futbale, vieme, ale toto bolo veľmi zbytočné, podľa mňa také... Zle, zle, zle obrané postavenie mal k tomu, lebo to bola noha, ktorá ktorá má to, má to brať druhou nohou z môjho pohľadu, aj tak by si mohol dať samozrejme vlastný gol, ale on už nejak divne celé sa k tomu stával a ja no, tam, tam ani nebo, tam, tam boli treja slavisti na jedného Spartana, no, tam, tam, tam by sa možno ten zak... vôbec nedostal ten Spartan. Tam si musia aj, aj, mu pomôcť, zakričať, ale a, asi ten tlak a tie nervy, a či únava, alebo čo už tam mohlo zohrávať, akú úlohu my nevieme. Ako naozaj premizovať, dať si takýto vlastný gol v takomto, takomto čase, to je... To je no, možno to rozhodlo to o titule sú tam dva body rozdiel a samozrejme Sparta je veľmi hladná po tom titule, lebo posledné roky tituly brala Slávia z Plzňova a Spartania čakajú teda už veľmi dlho. tam sa na... čo si spomenul aj tú Plzeň, tak to je pre mňa tiež ako absolútny šok, že tá Plzeň na jar normálne odišla. <laughs> odišla. No, ale teraz bola herne lepšia z toho, čo som teda čítal a aj, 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 si pozeral tie štatistiky. Je, zase, no, asi na, podľa všetkého spadla deka a nevedia dať goal. No. Maj, majú problém s tým, lebo už, už, už sa tým trápili, mysleli si, že z chorého vyťahnu a že, že to, sa to proste otočilo. To ale, ale majú stále, stále smolu na to a nevedia sa, nevedia sa presadiť. No. Keby tie očakávané body poznen získala, tak je tam stále. vklínená medzi pražskými týmami a bol by to súboj troch v nie dvoch, tak to sa to vy, vykryštalizovalo, Sparta teda dvojbodový náskok a budeme veľmi zvedaví, či sa bude tešiť Šranza alebo Harasov. No a ja sa opäť vrátim téma rozhodcovia, lebo po zápase Sparta Slávia, čo som prvýkrát bol v šoku, keď počuješ spomínať rozhodcu zo strán trénerov, zo strán hráčov, zo strán médií, ale v chladnom význame okamžite Trpišovský povedal na tlačovke, fantastické derby, kde sa behalo, kde prvý polčas možno ešte nie, v druhom polčase išli na krv. Ehm, malo úroveň pomaly do anglického futbalu, preháňa v zmysle, ale chce, chce, to vyzdvihnúť. Ale povie, že celé veľkú zásluhu, obrovskú zásluhu na Toma Rozhodca, ktorý ich nechal hrať, ktorý ak urobil chyby, urobil ich rovnako, v zmysle, aby, aby tá hra bola plynulá, aby tí hráči vedeli na jednej, na druhej strane, čo si môžu dovoliť. A neskutočne, neskutočne vynikajúci výkon pri tom neskúseného rozhodcu. Sám som to meno teda ešte nepočul, skôr tam počuješ iné, iné mena spomínať, ale, ale, proste dá sa to. Vidíš a môžeš rozhodcu pochváliť. On sám vysvetlil, prečo, prečo odpískal 11 opäť, čiže tým pádom nikto nemohol tam polemizovať a špekulovať, že stal v dobrom postavení, bol presvedčený Masopus Haraslina, že tam, že tam proste zoťal. A aj, to tak, vlastne aj to tak, proste vyzeralo presne v to, z, tých, z, tých, záberov. Čiže k dolu aj predtým, dá sa to aj s tým, aby bol rozhodca na jednu stranu nenápadný, na druhú stranu pochválený a všetko je v poriadku, všetko je vysvetlené. Keď sa ešte vrátim k samotnému futbalu, ono to aj tí naši fanúšikovia slovenskí vnímajú, lebo hneď sa tie, keď sa baví s chalanmi, nejakými, čo majú radi futbal, alebo čo, že vidíš, pozri, derby. Pražské derby, u nás bolo nedávnom derby Trnava Slovan, 0-0, čistá mm. nuda. Tu máš derby, pražské plný štadión, 6 gólov, futbal naozaj ako z vyspelej Európskej ligy. No, vnímajú to ľudia jednoducho, vnímajú aj tieto veci, že u nás sa tiež tešia na derby a derby im ponúkne z hola nič. A tu sa tiež tešia na derby a je z toho naozaj divadlo fantastické. Ako povedal aj myslím Ivan Šran, že reklama na futbal to bola opäť raz a paráda. No. Tak budeme veriť, ale verím, že aj my sa dočkame v tom finiši našej ligy v tých zostávajúcich piatich kolách nadstavby pri tom súboji Slovan Dunajská a minimálne v tom vzájomnom zápase, ktorý bude na Žitnom ostrove, na ostrove dať Slovan, kde to bude naozaj, to bude, ten štadión bude práskať vo švíkoch, minimálne takéhoto divadla nejaké. Spomínal si fanúšikov, e, bolo veľmi sympatické, že po zápase slávisti po vzore japonských fanúšikov si upratali svoj vlastný sektor a s plnými vrecami odchádzali z toho sektora, čiže tam zanechali do dokonalý poriadok. Tak... Uh, ja som to hovoril, už som to spomínal aj u nás, že sa začína pracovať s fanúšikmi. Niekedy som smutný, keď vidím na tých niektorých za, zápasoch aj možno deti alebo mládeže alebo, alebo nižších súťaží čo vlastne fanúšikovia čoho sú schopní a aký tlak vyvíjajú úplne zbytočne namiesto toho, že by sa prišli baviť a šéf Slávie Tvrdík je známy práve tým, že ako jeden z prvých teraz si požiadal, aby dali vlastne pletivá preč, aby tá kontrola tých fanúšikov, že nechajú to opäť na tom, ako to býva v tom Anglicku alebo v tých vyspelých krajinách že tí fanúšikovia si budú sami potom zodpovední, teda ak nejakú chybu spravia. Ale medzi nimi aj chodí na a, Medzi, medzi nimi chodí, ale aby sa vlastne necítili ako zvieratá v klietke, alebo aby, aby to nevyvolávalo práve hneď dopredu, že prídeš a trháš nejakými, nejakými pletivami. A on s nimi veľa pracuje a veľa, veľa s nimi komunikuje, ale pomáha im, aby sa dobre, lepšie cítili. A toto je presne jeden, jeden z príkladov a výsledkov toho, že sa to dá. Že sa proste dá s tými fanúšikmi robiť. Na to, že museli byť nahnevaní takto prísť o víťazstvo nad Spartou a o prvé miesto v tabulke. A, ja a si my... sa pekne napriek tomu. Ja si myslím, že tu tuto máme ešte, ešte veľké rezervy v mm. niektorých teda kluboch a je to smutné. Futbal sa nehral len v rámci ligových súťaží a počas víkendu, ale boli aj pohárové zápasy a tam nás najviac zaujal Manchester United ktorý hral no, so Sevijou. Tak to, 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 sme sa bavili, že to takto prízlo o, o, isté, víťazstvo. Výťaz, keď si boli jasne lepší, 70 minút. To nemuselo byť 2-0, to mohlo byť aj oveľa viacej. Ako to, tie, tie, takéto dva vlastné góly, to som teda... Ja neviem, asi, asi ešte nevidel, ale aj ale... toto prináša futbal a sme sa presne bavili, že ja, ja teda väčšinou Maguire'a kritizujem, ale teraz mi ho bolo neskutočne ľúto, lebo ako mu všetci nákladajú, musel striedať toho varana. ešte tam ten a... záber, ten záber v tom polčase, keď ide na to ihrisko, že ten varan je preč a drží ho ten ten hák, klapka ho po tých pleciach a ukazuje a mu takýmto taký nešťastným, potom... nešťastným, vlastným, ale toto bol naozaj nešťastný vlastný, lebo tu sa nemal ako postaviť. Ak tak dostal doma, on dostal fakt skôr lopty. Tá hlavička bola prúdka, trafila ho do hlavy. A... Ja hovorím, tá hlavička išla 10 metrov vedľa brány, kde to bolo úplná smola, že, že až Áno, až ťa to rozveseli a potom je ti ľúto, lebo zase tá Sevilla si to nezaslúžila, takúto remizu, aj keď chcela, aj keď išla. Podľa mňa trošku viacej preháňala s takými tými rečami, že hrajú do posledných minút, lebo proste nemôžu... Mali šťastie, mali šťastie viac ako rozumu, samozrejme. Že... Mala ja urobil chybu, lebo on ju, on ju púšťal, on si myslel, že to je ale na vás je príliš skúsený hráč a inteligentný, aby mu na to skočil. Takže on to urobil absolútne zle. A potom ho ešte aj dobre trafil. No. Potom... <laughs> na adresu Sevilla treba ale povedať, že to je vyslovene pohárové mužstvo a ona on to dokáže. Jasné, je šestnásobným víťazom tej súťaže v priebehu 15 rokov, čiže on aj ten tréner to spomínal na tlačovke, že my ťažíme aj z toho, že z nás majú v tejto súťaži super rešpekt, ale v tomto prípade im viac ako nejaký rešpekt pomohlo to, že z ihriska postupne museli Manchesteru odísť hráči, ktorí sú ťažní a nosní, dôležitý. dôležitý. jednoducho zranení, po zraneniach, ktorých musel ten hák vystriedať a tí, ktorí prišli, jednoducho to nenahradili. Bol dole Varán, bol dole Marcial, bol dole, bol dole Bruno Fernández, no a to, sú, to boli straty, ktoré sa napokon v konečnom dôsledku, plus tá obrovská dávka smoly, ktorá sa k tomu prilepila, tak nakoniec z toho 2-2 ešte ten Manchester môže z toho pohára z toho Sevio vypadnúť a Sevilla ktorá sa trápi, španielskej La Ligue od 10. 5. tak nakoniec ešte tú ligu vyhrá európsku po 7. raz. No, pritom ten Manchester už teraz má ťažkú sezónu, aj keď teda vyhral, vyhral ligový pohár, vyhral, teda vyzerá to, že v tej štvorke, že to nejakým spôsobom ukope, ale, ale na pomery vždy čakajú viacej, chceli hrať ligu majstrov, európsku ligu a ešte aj z nej presne môžu vypadnúť po takýchto nešťastiach, takže sype sa to no, na nich, akože tiež, ale No bolo to, bolo to neskutočne kuriózne. Ja som, ja som myslel, že normálne umrem z toho. Výsledkom 2-2 sa skončil aj ligový zápas v Anglicku. Arsenal vyhrával 2-0 na pôde West Hamu. Napokon remizoval len 2-2. Stalo sa mu to druhýkrát po sebe. Minulý týždeň s Liverpoolom vyhrávali kanonieri 2-0, remizovali 2-2. Teraz Deto navyše ešte Saka nepremenil pokutový kop. Čiže... No, no a tlak, a tlak, asity, tlak, tlak, asity zbierate víťazstvo. Tlak boja o titul dolieha. Po 20 rokoch ho môžu získať, no dolieha to na nich a cítia ten dých toho Holanda z tým Manchester City, ktorí proste doražajú dorážajú na nich. Máš takýto ideálny vstup do zápasu, minuta, 10. minúta, 10. 2 vyhrávaš 2-0, všetko hrá. Zastavu 2-1 pokutový kop, všetko hrá do tvojich kará, takže, takže toto, toto, je, toto, je, nezvládnutý, ten tlak presne. Keď som to už niekoľkrat spomínal, že aké ja, ťažké je urobiť ten posledný krok, ale pritom si nemyslím už, že by sme sa bavili o nejakom neskúsenom týme, však oni teda hrajú pod Artetom už dlhodobo spolu a dobre, sa mi to páči a ešte vlastne s týmom, ktorý je v kríze, ktorý, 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 sú tam obrovské boje proti trénerovi, proti vedeniu, fanúšikovia tlačia na, na, na West Ham, Aj keď... to som nepochopil, akože takto si pokaziť zápas, takto prísť o body, naozaj, toto môže byť rozhodujúci zápas, v boji o majstra s tým, že tu si to Arsenal pokazil. Áno, lebo teraz ešte cez víkend sa hrá, áno, a potom hrajú v stredu. Je tam kolo v stredu ano. a v stredu o 9. večer budú hrať s Manchesterom City a tam, keď to nezvládnu a Manchester City pôjde pred nich, tak to ti garantujem, že Terry už pred seba nepustí. Určite áno, ako náhle ten Manchester bude na špici, tak má dostatočne skúsené mužstvo a kvalitných hráčov, skvelého Guardiolu na hlavičke, že to je jednoducho... A 32-golového Holanda. Tak, Tomáš, to máš istotu a garanciu a mm, Bráňo, Bráňo, presne, to, presne to zhrnul tak, ako si myslím, že to, že to bude. Ten zápas bude rozhodujúci a ak Manchester City vyhrá, tak to už bude definitíva. Ale aj naopak, no, môžeme, môžeme veriť, že Arteta dokáže zázrak, zmobilizuje, Garzenál sa schopí a naopak, ak Garzenál vyhrá ten zápas, tak... to Na, bude, pre neho, má ten zápas k dobru. To bude, to bude, pre, neho, to bude pre neho veľká vzpruha. Veľké boje o titul nielen v Anglicku na Slovensku, v Česku, ale aj v ďalších krajinách, čiže určite budeme mať dostatok tém aj na budúci týždeň. Prepáč, ešte jednu pikošku musím povedať, lebo my sa pobavili s tým Sankt Pauli a hamburgerom SV, to som si nemohol odpustiť, povedať na záver, ako ste ich tu chválili, Sankt Pauli 10 zápasov po sebe vyhralo, hamburger hrá, samozrejme nás tešilo, Beneš dal 2 góly. no, tak tento víkend prehrali obidva ja, aby ste vedeli, aj St Pauli so svojou sériou, aj hamburger, tak ale teraz budú mať ten zápas, ktorý ste spomínali, to Hamburger <laughs> Hamburg. Hamburger SV Ale. Hamburger Sportverein Hamburský športový klub No, takže budeme sa tešiť na to derby a uvidíme ako sa bude v ňom dariť Benešovi Budeme držať palce samozrejme, lebo bola by to smola, keby sa nakoniec bavíme sa tu o tom každý týždeň, že veríme že čo najviac našich chalanov získa tituly, Hrošovský je blízko s Henkom, čiže Beneša už by sme rádi Hansko. videli Hánsko, spomínali sme Haraslina so Šrancom, čiže budeme, budeme veriť, že, že, sa im to podarí nakoniec. Tak, doplníme ešte Stana Lobotku, ktorý k tomu má asi najbližšie, ale to je už skutočne posledná informácia dnes. Chalani, díky za účasť. Ďakujem pekne. Ďakujeme. Ahojte. Ahoj.